Ahojte kamaráti, dneska som na takej rýchlej prechádzke. No a chcel by som vám ukázať jeden zo spôsobov, ako sa liečiť v prírode, dá sa povedať, že celoročne. Je momentálne jeseň, ešte sa okolo mňa nachádzajú nejaké zelené rastliny, liste zo stromov je už samozrejme opadané. Čoskoro na Orave by mohlo nasnežiť, čiže nejaké liečenie rastlinami, dajme povedzme, že v decembri, január, keď už bude všetko pod pokrykou snehu, už asi nepripada do úvahy. No, tak vám chcem ukázať ten jeden spôsob, ako si ošetriť nejaké rany alebo rany. Čiže živica, alebo niektorí to poznajú, smoa, smreková živica, má silné antibakteriálne účinky a vlastne keď si odoberiete kúsok smoly, tu sú také kvapočky, odoberiete si to, hej, popúčite medzi, nechcem sa to moc zabobraniť, popúčite si to medzi prstami a no, samozrejme, že mám lepkavé ruky a vložíte tú smolu do rany. Ako som už spomenul, živica má silné antibakteriálne účinky a takýmto spôsobom vám tú ranu vyčistí a zacelí a nemusíte sa báť prípadne nejakej infekcie alebo niečo, čo by vám mohlo spôsobiť nejaké ťažkosti. Samozrejme, vy ste rozumní ľudia, väčšina z vás určite, keď sa pohybuje po prírode, či už na dlhšie alebo kratšie túry, nosíte pri sebe lekárničky. No, takto som vám chcel ukázať jeden zo spôsobov, ako sa dokážete liečiť v prírode, ak by ste náhodou tú lekárničku zabuli a vyskytla by sa taká situácia, že sa nechťať porežete, tak takýmto spôsobom sa dokážete úplne bez problémov ošetriť. Samozrejme, zo živice sa vyrábajú smrekové alebo živicové masti, ktoré sa používajú na rôzne bolesti boľavých kĺbov, reumatizme, artróze, nejaké pomliaždeniny. Samozrejme, živica sa dá použiť aj na bolesti hlavy a proti hnačkám, keď už zjete ona na seba viaže baktérie a tým vlastne vám lieči čreva, aby vás zbytočne nepreháňalo, aby vám jednoducho tie baktérie dostala nejakým spôsobom z tela vonku. Živica alebo smrek vlastne vypustia živicu z takého dôvodu, môžete vidieť, aký je kus, keď niekto, dajme tomu, odpíli konár a ona si ako keby zaceľovala rany, čiže už aj toto napovedá, že keď ona seba dokáže zaceliť, tak dokáže zaceliť aj rany človeka. Taktiež sa pomocou smoly chráni pred poškodením od nejakého hmyzu, hej, ktorý by jej mohol uškodiť. Čiže keď má strom nejakú ránu, pekne sa zacelí a ten hmyz sa tam nedostane nejakým spôsobom a nemôže tomu stromu ublížiť. Smrek alebo smreková živica sa taktiež používa na, ako som už spomenul, na bolesti hlavy, reumatizme, boľavé kĺby, pri ochoreniach dýchacích ciest, čiže vezmete si kúsok smoly, toto som otrhol, kúsok smoly si vezmete, samozrejme môžete si to nazbierať viac, to som zobral len napríklad, dáte si to na žeravé uhlíky a vlastne vdychujete ten dym, ona vám vlastne čistí pľúca a celkovo vám čistí dýchacie cesty. Smola sa ešte používa z takého dôvodu, keď chcete rozložiť oheň zápalkami, čiže ona obsahuje horľavé alebo proste látky, ktoré rýchlo horia, hej? Čiže keď ste v lese a chcete si založiť oheň, nedajdete, dajme tomu, brezovú kôru alebo masné drevo z borovice, tak zozbierajte si smolu, trošku ju popúčte a zapálte zapálkami. Ona vám bude horieť, aj keď v lese bude všetko naokolo mokré. A keď tam čoraz viac budete pridávať tej smoly, tak sa vám urobí pekný oheň, ktorý dlho bude horieť a pomaličky môžete príklad malé drievka a takto si ten oheň dokážete bez problémov rozložiť. Ja kedy v budúcnosti natočím video aj o tomto. Je táto okolo mňa včela. Kde mi sadla? Dobre, už odletela. Takže takýmto spôsobom dokážete využiť živicu zo smreku. Ďakujem, majte sa.